Posun časový necítiš? A little bit. It's a tough trip from Los Angeles, but I feel pretty good. A little tired, but I'll be okay tonight. Som trošku unavený, predsa len je to dlhá cesta z Los Angeles, ale myslím, že dnes večer budem v poriadku. Well, when you were in Los Angeles, you challenged Dominic. Are you still on the challenge, or you feel a little bit intimidated by the Slovak crowd? Keď si bol v Los Angeles, poslal si Dominikovi takú videovýzvu, tá výzva stále platí, alebo sa cítiš trošku predsa len neistý vo svojej koži teraz, keď si medzi slovenskými fanúšikmi? Well, I know the crowd will be rooting for Dominic, which is okay. Hopefully there are a few Americans in the crowd, maybe not. No. But I'm excited to play Dominic. I've played him many times in my career. He's a great player. I got my hands full tonight. I'm 6 years retired. He should beat me. I mean, he really should. If he beat me, it would be a big upset. It would be the upset of the century. No, not only the Americans are clapping. Je mi jasné, že veľká väčšina dnešných divákov bude fandiť Dominikovi, ale myslím, že určite sú tu aj nejakí Američania v obecenstve sú. Je tu niekto, kto bude dnes večer fandiť aj Pitovi Samprasovi? Tonight. Well, apparently you do. Pete je 6 rokov na dôchodku a teda myslí si, že má toho dnes na rováši dosť. Prosím ťa, zatiaľ, kým ja budem debatovať s Dominikom, kľudne Petovi povie, že momentálne si Američania nemôžu dovoliť takých mladých dôchodcov, takže je možné, že sa ešte bude musieť vrátiť. Well, apparently America at the moment cannot afford people that are retired when they're 37, so maybe you will have to come back on tennis courts. I got bills to pay. The economy, unfortunately, is going down. Bill platí ekonomiku, ale bohužiaľ ide to dole. I'm doing my best to spread the wealth. Ja sa snažím robiť to najlepšie, čo môžem, aby som rozširoval to bohatstvo. Aby sme nezdržovali pred zápasom, tak pár otázok ešte dnešnému Pitomu súperovi. Je to legenda, o tom nie je žiadnych pochyb. Možno aj vy ostatní hráči ste to vnímali ako veľkú škodu, že takýto hráč skončil. Tak určite ochudobnilo to tenis o jedného ďalšieho športového velikána. A myslím si, že boli to nádherné časy, keď tam bol a dotiahol veľa ľudí, ktorí sú, čo je to najdôležitejšie. A dúfam, že ešte sa vráti aspoň ako senior, keď už nejako profesionál. Bohe, ako na to Pete spomína, keď si ho vtedy na svetovom pohári družstve v Düsseldorfe vyprášil v teplákoch. Pamätáš si? Dobre pamätám, to bolo veľmi pekné, lebo každý hovoril, že bolo to v takom mojom tréningovom tempe, tak uvidíme dneska. Uvidíme dnes, no nebude to jednoduché, ale myslím si, môžeš sa stotožniť s tým, čo ti teraz poviem, že si favoritom tohto zápasu? To neviem, videl som na skokách, že Pete bol favoritom, tak neviem, že či mi hovoríš, aby si mi polichotil, alebo teda naozaj som takým favoritom. On sa trošku bojí psov, mohol si urobiť taký strategický ťah, že mu tam pustiť nejakú drogu do šatne, nenapadlo ťa? Myslím si, že keď stačí, keď počas po prvom sete, keď si nechávam si to jedno prekvapenie, on teda nevie, že sem príde náš bubeník, tomu aj nemusíte prekladať a trošku ho vystrašený potom. Veľmi dobre, no a Jirka odeslovala fanúšikov Pita Samprasa, ja položím takú skromnú otázku. Vôbec niekto z vás, ktorí ste prišli, fandíte tomuto Dominikovi Hrbatému?